Moja nádej je u Boha, to je jedna vec. Druhá vec z doterajšieho života, pretože žijem s Bohom a tak sa snažím. Sú, jasná vec, že pády a vybočenia, ale vždy som to nejak vycentroval. Aspoň si myslím, že som vycentroval. A som rád, že som si zachoval nielen vieru, ale aj to kňazské. A že som mohol mnohým aj v tom kňazskom živote trošku napomôcť. Jednak z praktického života a potom aj z toho, že viem, že keď človek vidí pred sebou svetlo, tak vie, že kráča k nejakému cieľu. A to je dôležitá vec. Osobne sa teším, že mám v živote skúsenosť len tú pozitívnu s našim Bohom. Ježiš Kristus sám povedal, máme byť i soľou, i svetlom. A už aj z tej samotnej podstaty, však sme Boží synovia. To je jedna vec. Druhá vec, svet aj čaká, čo náboženstvo dáva, čo prináša, alebo čo berie, či len zaťažuje človeka, alebo čo si také. Práve že naopak, Boh nikoho neokráda, práve naopak mu vždy vracia to, čo stráca. A myslím, že by sme my mali práve svojím svedectvom ukázať, že Boh v týchto veciach je vždy verný osobne k nám a aj v spoločnosti, ktorá má rôzneho ducha. Nielen toho pozitívneho, ale rôzneho ducha. Aj tam treba vniesť práve to pozitívne. A každý by sa mal usilovať nejak na svojom mieste, lebo v svojom prostredí je treba vždy urobiť nejaký taký menší poriadok, tak so sebou, ako aj s ostatnými a potom vniesť aj do toho širšieho spoločenstva. Možno, že aj viac toho svetla a tej radosti, pretože ako si sa chmárime jeden na druhého častejšie.